Sú detské párky naozaj zdravšie? Pozrime sa bližšie na zloženie a čo nám výrobcovia neprezradia. Gašparky 98% mesa, 271 kalórií, 23 gramov tuku a 1,8 gramu soli. Piráti 100% mesa, 281 kalórií, 24 gramov tuku a 1,9 gramu soli. Oba produkty vyzerajú na prvý pohľad veľmi podobné, ale rozdiel je v tom, čo sa skrýva v ich zložení. Pozor, aj keď na obale nenájdete E250 dusitan sodný, môže tam byť. Dusitany sa totiž skrývajú pod názvami ako sušená zelenina s dusikatými látkami alebo zeler. Ich účinok na zdravie je rovnaký ako klasický konzervant E250. A ako viete, dusitany zvyšujú riziko rakoviny hrubého čreva a žalúdka. A ktoré sú lepšie? Gašparky majú viac aditív, kukuričný škrob, sušená zelenina, ale stále majú vysoký podiel mäsa. Príklad Piráti 100% bravčového mäsa, menej aditív, ale je tam taký maličkým napísané, že môže obsahovať zeler, čo znamená, že obsahujú dusitany rovnako ako gašparky. Takže za mňa ani jedný, ale keď už si chcete kúpiť parky, tak raz za čas neuškodia ani jedny. Vyberajte múdro a čítajte zloženie a hoďte mi prosím do komentára, ktoré by ste si vybrali vy, gašparky alebo piráti. A dávajte pozor, aj tie parky, ktoré vyzerajú prírodne, nemusia byť až také prírodné.